Eduma. Vítajte ešte raz na webinári, ktorý sa bude zaoberať online svetom a tým, ako ho mladí ľudia žijú, čo ich v ňom teší a naopak trápi. Pozrieme sa naň ich očami, lebo to je to dôležité, čo vám dnes vieme odovzdať. Nebudeme teda sa snažiť chodiť okolo horúcej kaše, ale prerozprávame vám to, čo sme sa dozvedeli od mladých ľudí počas fokusových diskusí. No, začneme teda tým, že by sme sa predstavili. Takže dnes vás budem sprevádzať ja, moje meno je Veronika Vanochová a som niekdejšia edumáčka a s týmto pekným projektom som sa vlastne v Edume rozlúčila. Nestihla som ho vtedy spracovať a tak mi to bolo ľúto, že ma kolegovia k tomu prizvali takto s odstupom času, takže im ďakujem za túto možnosť a za to, že sa mi zahojí táto rána. Som sociologička a v podstate v Edume som sa venovala práve aj takýmto fokusovým diskusiám a rôznym ďalším organizačným veciam a PR a komunikácii a takýmto veciam. A nech sa páči, dám slovo Zuzke a Matejovi, aby o sebe povedali pár slov. Dobrý večer, vítam vás všetkých. Tak ja som Zuzana Zvoníková, pracujem v Edume ako lektorka a metodička a na záver vám porozprávam záverečnú časť o tom, ako môžete výsledky a zistenia z projektov využívať v reálnom živote a čo s nimi ďalej. To je koniec, Zuzka? Áno, Matej, môžeš. Dobre, takže dobrý deň. Ja som Matej Brezovský a ja teda som tu z jednej strany aj za Edumu, pretože vlastne pôsobím ako PR manažer a na druhej strane ale aj ako jeden teda z týmu facilitátorov, ktorí vlastne viedli tieto diskusie s mladými ľuďmi a teda mojou úlohou dnes bude vám povedať nejaké také akože veci, ktoré mňa či už ako mladého človeka, ktorý mal teda možno bližšie k tým deťom vekovo vlastne prekvapili, alebo celkovo ako facilitátora. Takže dúfam, že to bude prínosné pre vás. Dobre, super. Na druhej strane možno sedia aj nejakí zástupcovia zo škôl, kde sa realizovali tieto diskusie, tak ak ste tu takí, tak možno nám dajte o sebe vedieť, len aby sme vedeli, že sa k vám vieme prihovoriť. Ale počas dnešného webinára teda nejakým spôsobom vás nechceme tlačiť do nejakých silných aktivít, pokojne sa môžete cítiť komfortne v svojej anonymite a keď tak si zodpovedať otázky iba sami pre seba. Na druhej strane, kto má chuť zdieľať, tak toho k tomu prizývame, pokojne nám dajte vedieť, keď vám niečo pôjde hlavou, čo by ste sa chceli podeliť v čete, kľudne využite túto možnosť. Dobre, môžeme posunúť ďalej. No, a dnes ste prišli zrejme teda kvôli týmto okruhom, ktorým sa chceme venovať a to je teda ako sa mladí ľudia pozerajú na online svet, ako v ňom žijú, ako sa vyrovnávajú s jeho výzvami, s jeho plusmi a mínusmi, a čo spôsobuje alebo čo vplýva na ich duševné zdravie, ako a takisto, ako na to reagujú, či ten online svet vplýva na ich schopnosť prežívania naplno vnímania seba a druhých, čo súvisí teda aj s identitou, aj so vzťahmi okolo seba a teda nakoniec, ako sa tieto poznatky dajú prakticky využiť. Ten hlavný cieľ, prečo tu sedíme, je, aby nielen mladým ľuďom, ale aj nám všetkým sa o niečo možno ľahšie vysporiadavalo s tými výzvami, ktorým čelíme v digitálnej ére a skúsime sa inšpirovať tým, ako online svet poznajú mladí ľudia. Môžeme sa posunúť? Dobre. To, čo dnes vám chceme odovzdať, sú kvalitatívne zistenia z fokusových skupín a diskusí, ktoré sa konali v 11 školách naprieč Slovenskom. Hovorili sme so žiakmi od 7. ročníka vyššie až po maturantov, čiže boli zapojené aj základné školy, aj stredné školy. Žiaci mali minimálne 13 rokov a teda maturanti niektorí mali až 20 rokov, takže toto je to rozpätie ľudí, ktorých sme sa pýtali. Čiže
budeme na nich občas pozerať aj ako na tých mladších mladých a tých starších mladých. Diskutovali sme so žiakmi teda zo všetkých častí Slovenska, bolo to v 9 mestách a v Košiciach sme boli 2-krát, v Bratislave, takže tam vlastne bolo zastúpenie 2 škôl. No a kto sa vlastne tých mladých pýtal, s kým debatovali, boli sme to my za EDUMu ako výskumníci a potom to boli ale účastníci programu 4Z, čo sú takí naši mladí lídri, ktorí chcú robiť užitočné veci v rôznych cieľových skupinách a to, že sa zapájali do týchto fokusových diskusí, im slúžilo na to, aby sa učili, ako mapovať potreby mladých. No a jedným z nich je napríklad aj Matej. Áno. Tak, môžeme posunúť. Takto nejako to vyzeralo počas diskusí. To dôležité, ako to vedume vždy robíme, je, že využívame neformálne vzdelávanie, v tomto prípade dopytovanie, rôzne zážitkové formy. Snažíme sa to robiť interaktívne, snažíme sa zapájať decka nielen slovne, ale aj pohybom, v tomto prípade aj tvorbou. A robili sme tu teda rôzne aktivity, kde aj veľakrát sme sa hýbali, veľakrát vytvárali oni sami nejaké návrhy, kreslili, tancovali, hrali divadlo a bolo to naozaj pestré. Poďme ďalej. Mali sme na to zväčša 3 až 4 vyučovacie hodiny. Záviselo to aj od toho, ktorá škola mala akú kapacitu, ale aj od veku žiakov, ktorí sa zúčastnili toho mapovania. U tých mladších žiakov to bolo samozrejme trochu náročnejšie udržať tak dlho pozornosť a tak dlho intenzívne sa sústrediť na takéto ani nie ľahké témy. Využívali sme pritom potom aj rôzne aktivity na také oživenie. Ak by tu bol niekto, napríklad z Nitry, tam si pamätám, že tam sme tak veľmi sa potrebovali refreshnúť, že sme dobrých 10 minút si aj púšťali pesničky dosť nahlas a asi nás teda bolo počuť na celej tej chodbe. Akým spôsobom, alebo že čo boli tie okruhy, ktorým sme sa venovali, tak ono to, ako keby to, že vlastne tých diskusí sa zúčastňovali aj účastníci 4Z, tak sme sa snažili aj prestriedať niektoré aktivity, aby videli rôzne metódy, že ako sa tie potreby dajú mapovať. Takže nie na každej škole sme sa pýtali presne to isté, ale tá nosná myšlienka bola teda na každej škole rovnaká, len niekde sme trošku tie aktivity obmieniali, že ako sme sa na to pýtali. Prvý taký okruh bolo zisťovanie, že kde a koľko času mladí ľudia trávia v online svete, čo im ten svet dáva, čo berie, čo im spôsobuje pohodu, nepohodu v takom tom duševnom rozpoložení. Hľadali sme riešenia ako opravári a vizionári a nakoniec sme sa venovali oblasti hoaxom a dezinformácií. Tam sme buď tvorili plagáty, ktoré mali predstavovať takú kampaň proti hoaxom a dezinformáciám, alebo naopak sme to robili tou formou, takou zábavnou, že tí žiaci vlastne vytvárali akoby vlastné hoaxy, ale teda nie s cieľom, že by sme ich chceli šíriť, ale s cieľom, že vlastne práve na tých ich vytvorených plagátoch sme potom identifikovali, že aké sú tie znaky hoaxov, ktoré je dobre si všímať a takto sme vlastne takou hravou formou otvárali diskusiu o tom, že ktoré znaky oni rozoznávajú. A takisto teda, že čo s tým ďalej, prečo sa to šíri a ďalej sme rozvíjali tieto témy. Môžeme ďalej? No, potom po všetkých tých fokusových diskusiách, keď už sme sa dostali k prvému spracovaniu, to, čo nami tak asi najviac pohlo, bolo možno také uvedomenie si, že veľa tých zozdielaných zážitkov, o ktoré sa s nami mladí ľudia podelili, že sa nám vlastne zverili s tým, že keď sa im niečo nepríjemné stalo, tak to, s kým to riešili, boli zväčša ľudia, ich rovesníci, buď starší súrodenci, ktorým sa stalo niečo podobné, alebo nejakí kamaráti z ich okolia, s ktorými teda mohli preberať, že s týmto a s týmto som sa stretol.
No ale zistili sme, že keď sme sa teda pýtali, že a čo tí starší, čo napríklad vaša staršia sestra, tak tam vlastne sme narazili na to, že tá sa poučila na vlastných chybách a potom už nás mladších varovala. A tam sme si povedali, že sú takí nechaní na pospas, možno v niečom. A vlastne sme si položili tú otázku, že či my ako tá dospelá generácia, ktorú môžeme asi aj nazvať offline generácia, ktorá ešte vyrastla bez mobilu v ruke, a že či robíme niekde chybu, alebo že čo s tým. No a vlastne sme si uvedomili, že v niektorých veciach existuje hromada preventívnych programov a tak ďalej, ale v niektorých tých veciach sú možno tí mladí ľudia naozaj ešte lepší odborníci a sú ešte vhodnejší ako tí, ktorí vedia odovzdávať to múdro tej svojej generácii a preto sme si uvedomili, že by bolo veľmi fajn robiť niečo ako rovesnícke učenie, ale o tom povie neskôr Zuzka. Len toto je vlastne ten základ. Dobre, teraz už sa dostávame k časti zistení, ktoré nám priniesli tieto diskusie. Takže začneme takým okruhom a to je, koľko času trávia mladí online. Na tom obrázku nižšie, ak dobre vidíte, že v triede sme porozkladali ako keby také ostrovčeky s nejakými časovými rozpätiami. To bola taká prvá aktivitka, ktorou sme začínali, že tam sa tá trieda rozostúpila podľa toho, koľko času trávi s akoukoľvek obrazovkou online. A vlastne podľa toho sme videli, že asi ako veľmi konzumujú ten online obsah. Tu bolo veľmi pekne vidno, že vlastne v každej triede sa vždy našli aj nejaké extrémy, ktoré využívajú ten online priestor veľmi málo a také, ktoré teda už to bolo nadmerné aj v rámci tej triedy. A bolo ale, keď porovnám tie školy, ktoré sme navštívili, tak určite tie mladšie ročníky predsa len mali ten čas využívania trošku menší a tí stredoškoláci o niečo väčší. Pre nás bolo podstatné skôr zisťovať takú tú kvalitatívnu informáciu, že čo robí ten rozdiel, že čo robia inak tí, ktorí používajú ten online priestor menej a čo je také fascinujúce pre tých, ktorí ho využívajú viac, ako by chceli. Takže o tomto sme sa ďalej rozprávali. My sa k tomu ešte dostaneme ku tým riešeniam. Zatiaľ tak všeobecnejšie poviem, že zo všetkých platformiem a obsahov, ktoré súčasnú generáciu a túto generáciu od 13 do 20 zaujíma, je určite hlavne ten TikTok, Instagram a Snapchat. A to, že majú mobil stále v ruke, je proste súčasť tejto doby, o tom asi nemusíme veľa tu polemizovať. No a tie riešenia, ktoré využívajú tí, ktorí sa snažia si manažovať ten čas rozumne a tráviť ho kvalitne, tak určite sú to nástroje na kontrolu času. Je to to, že sami proste si vypínajú tie notifikácie, aby im neodoberali pozornosť. Sami vyslovene si plánujú offline prestávky, tzv. Digitálny detox. A stretli sme sa aj s rôznymi ďalšími vychytávkami typu, že napríklad si niektorí na mobile nastavili schválne iba čierno-biele farby, aby ich až tak nepútali ako tie farebné, aby vlastne ten mobil lákal čo najmenej sa k nemu vrácať. Dobre, môžeme ďalej. No, takže teraz by som sa ja prihlásil trošku o slovo, ak môžem. Áno. A teda keď v podstate nadviažem na Veroniku vlastne v tom, že čo pre mňa bolo naozaj také, že aha, momenty v tomto. A to bolo teda to, že na tých školách, ktoré som facilitoval, alebo teda respektíve spolufacilitoval tie diskusie ja, tak teda keď sa spravil nejaký ten prieskum a urobili sa z toho výsledky, tak nám vyšlo, že to boli tých 4 až 8 hodín denne, ale hovorím, že teda pre mňa naozaj bolo veľmi prekvapivé to, že tam, kde som bol ja, to boli vlastne väčšinou deviatácké triedy, s tým, že jedna bola na 8-ročnom gymnáziu, takže to bola Kvinta, ak sa nemýlim, ale asi opravte ma, ak áno.
A vlastne tam bolo vidno, že sú veľmi tie decká rozdelené na také dve skupiny, že ako sa robili tie ostrovčeky s časmi, tak vlastne ten stred bol pomerne dosť prázdny a bolo to, že buď tie decká naozaj trávia na tom telefóne, že hodinu, alebo respektíve menej ako hodinu denne. A potom tam bola práve tá druhá skupina, ktorí naozaj, že od rána do večera, že asi sú na tom telefóne není naozaj len keď spia. A vlastne tam bolo veľmi také pre mňa pekné vidieť na tých deckách, že tých, čo práve trávia na tom telefóne naozaj minimum času, že si dokážu tak akože sami uvedomiť a sami si stanoviť vlastné limity, že na telefóne sa dá akože nadstaviť to, že ja neviem, ak som na TikToku viac ako 30 minút, tak sa vlastne zablokuje. Čiže to bolo naozaj taký pre mňa, že OK, že tie decká si to predsa len uvedomujú a že dokážu si ako keby samým sebe stanoviť hranice. Ale samozrejme potom tam boli aj takí, ktorí na tom telefóne by samozrejme trávili viacej času, keby mohli, ale práve zase boli to rodičia, ktorí to z tejto strany nejakým spôsobom regulovali. No a teda vravím, že potom tam bola tá skupina, respektíve tie skupiny, ktoré naozaj to bolo, že vyše 10 hodín denne, či už to bolo naozaj, že vlastne potom sa dostávame aj k tej otázke, že čo tie decká tam robia a prečo tam ostávajú, tak naozaj, že pre niektorých, hej, že bolo treba zohľadniť, vlastne ako je to aj napísané pri gymnáziu z Košíc, že ten screen time vie trošku skresľovať vzhľadom na to, že ak napríklad sa niekto učí a využíva na to tablet, tak vlastne aj ten čas, ktorý ja trávim na tom tablete učením, tak je trošku skreslený a práve preto vlastne tam išlo o to, že niektorí napríklad hľadajú inšpiráciu, ako kresliť a vlastne popri tom, ako kreslia, tak majú zapnutý telefón a tým pádom sa ten čas naťahuje. Ale zase na druhej strane tam boli práve takí, ktorí hrajú nejaké online hry alebo proste, neviem, nejaké počítačové hry a naozaj, že sa v tom tak strašne zacyklia a tak strašne sa dajú do toho, že si povedia, že idem si na hodinku zahrať a proste je 8 hodín večer a potom sa za 10 minút v úvodzovkách pozrú na mobil a proste sú 2 hodiny ráno. Čiže to bolo také naozaj, že asi s tým by bolo možno na tom nejakým spôsobom fajn popracovať. Takže tak, ďakujem. Môžeme sa posunúť ďalej. Mhm. Tak tento slajd nám popisuje vlastne také okruhy podľa toho, že čo tam mladí ľudia robia, čo im to prináša cez ten obsah. A myslím, že netreba veľmi tieto platformy približovať, že sú asi veľmi dobre známe. Možno by som len vlastne vytichla, že v čom my sme vnímali ten akože kvalitatívny rozdiel. Sociálne siete ako TikTok, Instagram, Snapchat. Tam chodia mladí vtedy, keď si aj potrebujú trochu oddychnúť, aj potrebujú akoby taký prediel medzi nejakými aktivitami, očakávajú od toho, že sa zabavia. Zase naopak, Messenger alebo WhatsApp, ten im slúži zväčša na také praktické dorozumenie, praktický kontakt, keď potrebujem sa spojiť s rodičmi, zavolať si, ja neviem, s partiou, s ktorými chodím na futbal, alebo dohodnúť sa s trénerom a podobne. A je spojený viac s tými reálnymi vzťahmi. Pri tých sociálnych sieťach tam je to tiež zväčša s tými reálnymi vzťahmi, ale už je tam aj príležitosť zoznamiť sa s niekým vlastne mimo toho svojho reálneho okruhu. Potom, čo bolo pre nás ako keby tiež také zablikanie, boli platformy ako YouTube a Pinterest, kde z toho, ako ich mladí používajú, vlastne dá sa povedať, že vedia ich si cieľene vyberať vtedy, keď potrebujú sa treba venovať samoštúdiu alebo hľadajú nejaké inšpirácie týkajúce sa ich záľub, alebo skrátka je to ten obsah, ktorý aj oni považujú za kvalitný a zväčša tam ten prvý úmysel je, že si ho vyberajú vedome. Potom sa im ale môže stať, že sa zapozerajú do niečoho, do čoho neplánovali, alebo už si spustia tam nejakú sériu videí, od ktorých sa im už ťažšie odtrhá, a to už je zase to B, ale to takisto vlastne vedeli pekne popísať. Netflix, Spotify, SoundCloud takisto slúži proste ako nástroj na pozeranie nejakých filmov, seriálov, počúvanie podcastov, hudby a podobne.
A potom je tu ešte Twitch, ktorý neviem, či v tej staršej dospelej generácii je taký rozšírený, ale medzi mladými sa pomerne často ukazoval. Je to platforma, kde zväčša sa streamujú nejaké hry, ako sa dajú hrať. Takže toto je možno taký ten typický obraz, že kde to gro času trávia mladí. Potom ešte sa objavilo kopu ďalších platform, ale tie už boli tak ako keby skôr také okrajové, ako ja neviem, Omegle bolo spomínané, alebo tu sme tam ešte mali Discord, Telegram. Ešte ten Discord som tak viackrát objavoval. A rôzne potom ďalšie, ktoré tiež ešte sa ku nim dostaneme. Takže môžeme sa posunúť, Matej. No, tu je také trošku zastavenie, že keď povieme tvrdenie, sociálne siete mladým ľuďom škodia, tak možno len sami pre seba si zodpovedzte, že ku čomu sa viac prikláňate, či si skôr myslíte, že škodia, alebo ani nie. Samozrejme, nie je to nejaká tu skúška správnosti, ani my si nemyslíme, že poznáme tú najsprávnejšiu odpoveď. Na základe toho, čo povedali mladí, vidíme určite aj nejaké pozitíva, aj nejaké negatíva a to dôležité sa asi nachádza trošku hlbšie pod tým. Existuje aj kopu štúdií, nechceme ich tu až tak veľmi rozoberať, chceme sa viac sústrediť na to, čo si o tom myslia mladí, ale možno len tak všeobecne, keď psychológovia vyhodnocovali, našla som taký zdroj, kde tematicky spracovali vyše 1400 až 500 článkov týkajúce sa vplyvu sociálnych sietí na mladých. Ani im to nevyšlo jednoznačne v prospech toho, že by to škodilo alebo neškodilo. Určite to má aj svoje silné pozitíva, ale určite to môže mať aj veľmi nepríjemné dopady. Takže skúsme sa pozrieť ďalej, že čo si o tom myslia mladí ľudia. No, tak všeobecne, keď sa chceme pozrieť na tému komunikácia vzťahov, ani súčasná generácia mladých ľudí sa nedá povedať, že by žila len online. Určite sa to prelína, aj generácia dnešných mladých určite potrebuje aj ten osobný kontakt, objatie, úsmev, vidieť si z očí do očí a všetky tieto veci. To je to, po čom oni veľmi volajú. A na druhej strane sa to vôbec nevylučuje s tým, že potrebujú komunikovať aj online. A to online im dáva to instantné spojenie okamžité, ktoré im vlastne veľmi skracuje a urýchluje tú možnosť komunikovať. Takže to je samozrejme to dôležité a pútavé. Keď už teda komunikujú online, ako tie prvé kontakty aj tak sú s rodinou, s priateľmi, s ľuďmi z toho reálneho sveta, čiže tá praktická komunikácia, ako sme už spomínali. Potom ale to, čo komunikujú, je možno odlišné od tej offline generácie, že mladí ľudia dnes musia byť relatívne dosť zruční aj na vytváranie takého vlastného PR, to nazvime, alebo takého toho pozitívneho, pútavého imidžu. A to je niečo, s čím sa nie všetci vlastne vedia toho dobre zhostiť. Je to vlastne taká zručnosť, ktorú ich nikto neučí, ani nás to nikto neučil a možno ani niektorí si nevieme predstaviť, že čo tým vlastne sa myslí, ale je to veľmi rozhodujúce v otázke, či budú prijatí v nejakej sociálnej skupine, vo svojej triede a tak ďalej. A ak to nevedia, ak im to ide ťažšie, alebo sú skôr proste tie typy, že nevedia sa tam tak presadiť, tak áno, môže to zaváňať nejakými problémami, vylúčenia a podobne. Čo už je vlastne tá sociálna izolácia ako taký najťažší údel, kedy sa hovorilo, že v stredoveku vlastne, keď chceli človeka potrestať, tak ho poslali za hradby, aby teda bol mimo komunitu a bol vydaný na pospas divočine a to bol vlastne ten najhorší trest. A platí to vlastne aj dodnes. Takže s tým sa mladí ľudia potom ako keby na druhej strane musia vedieť vyrovnať. Čo je ale to pozitívne, ešte sa vrátim,
je, že vlastne tá komunikácia v digitálnej ére umožňuje im aj sa zoznamovať a nachádzať také nové kontakty, ako nikdy predtým v globálnom rozmere. Čiže keď mám nejaký záujem, viem sa spojiť rýchlo s hocikým aj na druhom konci sveta a to je vlastne pre nich to fascinujúce. Ďalšia vec sú záujmové a podporné komunity. Veľmi to akcentovali aj v prípade komunít, ktoré sa dotýkali trebárs aj nejakej identity, sexuálnej identity alebo národnostnej a podobne, ale aj rôzne záujmové skupiny, kde teda riešia možno nejakú konkrétnu otázku, tému a sú si navzájom oporou. Na druhej strane sú to také najčastejšie rizika, výzvy, ktoré spomínali, a to je teda, že v rámci tej online komunikácie, keď teda myslíme písanie, textovanie, tak samozrejme tam sú také tie problémy typu, že dochádza k nedorozumeniam, dochádza k tomu, že vsádzam si svoje predstavy do toho, čo asi si ten druhý človek myslí, ale pritom ten sa na to môže pozerať úplne inak. Že tá komunikácia je neosobná, chýbajú tam tie gestá, pohľad z očí do očí a tak ďalej. Ďalšími rizikami môže byť taká izolácia, uzatváranie sa do kocky. Tam tým myslíme, že keď sa vytvárajú také tie uzavretejšie bubliny, sociálne skupiny, o 2 body ďalej máme aj vlastne nebezpečnú radikalizáciu, ktorá sa deje najmä v uzatvorených bublinách, kde vlastne chýba taká sociálna kontrola zvonka. Ide o skupiny, kde majú prístup len vybraní ľudia, je ťažké sa ako keby dostať tam zvonka, takže to je také nebezpečné prostredie preto, že v tých bublinách vlastne človek sa len utvrdzuje v nejakom svojom názore, ani sa nestretne s iným nejakým názorom, vlastne ani neuvažuje v nejakom inom kontexte a môže to byť teda veľmi, veľmi nebezpečné. Už som spomínala bolestivé vyčleňovanie alebo až taký ten canceling, kedy proste niekto, keď sa s vami nechce baviť, tak jednoducho si vás vylúči z kontaktov a ďalej sa s vami nebaví, vy vlastne nemáte v rukách tú možnosť sa nejakým spôsobom voči tomu brániť. No a také posledné sú falošné identity. Tam to ako keby naráža na takú nedôveru. Mladí ľudia v tomto boli veľmi odvozretní. Vlastne to myslím, že sa nám všade ako keby ozývalo, že hlavne tí mladší, tí ešte tak spomínali, že oni ani nekomunikujú s ľuďmi, ktorých nepoznajú aj v reálnom svete. A potom už čím boli starší, tým samozrejme už boli aj zvedavší, aj viacej skúšali, aj už sa zoznamovali s ľuďmi, ktorých nepoznali v reálnom živote, ale boli teda veľmi opatrní, že boli na toto ako keby pripravovaní, že zase treba s tým rátať, že nemusí byť všetko tak, ako je to prezentované. A je to teda aj priestor pre nejakých predátorov, manipulátorov a tak ďalej. No, mám tu ešte takú podotázku vzhľadom na tie obrazčeky. A to je tiež iba taká, že si zodpovedzte sami, či už máte svojho avatara v tejto téme komunikácie. Mne ho teda vytvorila moja dcéra, lebo sa jej zdalo, že takto sa nám bude komunikovať krajšie a ja to môžem teda iba potvrdiť. Môžeme ďalej. No, dostávame sa k takému hutnému slajdu, z ktorého preberieme ale len to najpodstatnejšie. Tu možno, keď už som začala s tou mojou dcerou, tak poviem, ako to súvisí. Tak ako ja môžem s mojou dcerou, tak podobne sme vlastne aj s mladými počas týchto fokusových diskusí diskutovali my. Nesnažili sme sa my hodnotiť tie odpovede, ktoré nám dávali, ani sme sa nestávali, aj sme sa snažili vyhýbať tomu, aby sme ten náš názor vôbec prezentovali. To zase z pozície facilitátorov tých diskusí bolo preto dôležité, aby teda nemala ani jedna strana pocit, že niektorej viac fandíme, ale aby sa cítili naozaj slobodní povedať akýkoľvek názor, ktorý prinášajú.
No a s tou komunikáciou, ak sú to teda nejakí rodičia, ktorí prišli kvôli tomu, že premyšľajú, že ako hovoriť o týchto veciach so svojimi deťmi, tak napríklad pri téme obsahu, ktorý vidíme online, sa dá veľmi pekne napríklad urobiť, to poviem s tou mojou dcérou, keď sme si prechádzali, že čo ona sleduje, aké kanály, tak sama vlastne to popisovala, čo ju zaujíma, nezaujíma, čo ju baví, nebaví, čo si myslí, že, alebo sa sama pýta, že na čo to tam ten človek vlastne píše, na čo to je dobré. A v podstate akože rozprávali sme sa tým štýlom, že v podstate čo mi to dáva, čo mi to berie. Dobre, no a od mladých, ktorých sme sa pýtali to isté, tak tie kvalitné obsahy jednak boli tie vzdelávacie videá, už som spomínala, jednak rôzne inšpirácie, motivácie, ktoré súvisia s ich bežnými záujmami, záľubami, rôzne motivačné videá, ale aj inšpirácie od úspešných ľudí. No potom bolo veľmi zaujímavé vlastne aj celá tá škála všelijakých smart nástrojov a všelijakých už aj AI aplikácií na výrobu videí, na úpravu textov, na rôzne kreatívne veci. To bolo pre nás naozaj, že áno, videli sme, že mladí ľudia, aj keď sedia za tým počítačom, tak naozaj to môže byť strašne zaujímavé a kreatívne. No a zase na druhej strane, keď sa pozrieme na to, že že čo oni považujú za nekvalitný alebo teda až nebezpečný obsah, ktorý ani nechcú sa s ním stretávať. Na každej škole všade vždy vlastne sme sa v prvom rade dostali ku zbytočnému obsahu. Že oni sami veľmi dobre reflektovali, koľko času tam trávia, koľko videí a rôznych ďalších obsahov, koľko času im venujú a pritom im to nedáva to, čo od toho ani očakávajú, že v podstate sa, áno, nechajú sa vlastne ukolísať tým scrollovaním a sami majú teda pocit takého premárneného času. Téma dezinformácia, podvodov rôznych, k tomu ešte sa dostaneme aj trošku neskôr, nevhodný obsah. S týmto si spájam taký jeden zážitok, kedy vlastne popisovala jedna dievčina, že ako ju strašne zasiahlo, keď narazila nechtiac na krvavé obrázky z vojny a že ju to prenasledovalo dlho. A vlastne povedala to, že už sa to nedá vziať späť, že toto je vlastne to nepríjemné na takomto nevhodnom obsahu aj so sexuálnym nejakým kontextom, alebo teda práve tieto šokantné, náročné veci, ktoré vlastne tí mladí ľudia nie sú ani pripravení, ani to nie je určené pre ich vek, aby ich videli, ale jednoducho na nich niekde vyskočia a oni už s tým vlastne nevedia nič urobiť, no už len sa s tým musia nejako vyrovnať. Čiže to je taký príbeh. No, ďalej nejaké nebezpečné trendy, výzvy. Možno ste počuli o výzvach ako Blue Whale alebo rôzne vyhrážky, bombové hrozby a rôzne, ale aj notifikácie o zlých správach. Ďakujem, Mari. Máme tu oblasť kyberšikany, hejtu a ďalej toho porovnávania sa. To sú také témy, určite ste už o nich počuli aj z iných strán, takže môžeme posunúť ďalej. Tak teraz sa zase hlasím opäť raz a znova o slovo ja. A ja vlastne presne, že pozrie sa na to možno aj z toho, teda, že nie len ako keby hodinového času online, hej, že obsahu, ale presne, že aj tým vlastne, čo na tom telefóne robia, tak vlastne ako Veronika už aj spomínala, aj my to často spomíname, tak vlastne z jednej bratislavskej školy máme teda v tomto veľmi, že sme akože boli milo prekvapení, pretože tam bola vlastne skupina chalanov, ktorí boli, a teraz veľmi v dobrom, to myslím, až taký, že premotivovaní, že naozaj na tom internete ten čas využívali, takže robili rôzne vlastne na nejakých svojich projektoch pracovali, myslím, že tam vytvárali alebo sa snažili vytvoriť nejakú aplikáciu. Vlastne nás sa pýtali, akým spôsobom napríklad sú schopní získať financovanie na projekty, čiže boli naozaj takí, že síce trávia na tom internete alebo
proste na elektronických zariadeniach veľa času, ale naozaj ten čas využívajú tak, že potom pre nejaký ich sebarozvoj to môže byť teda veľmi prínosné. Ale práve, hej, že toto je fajn, ale keď sa na to pozrieme potom z tej druhej strany, tak vlastne bol tam veľký problém najmä pri dievčatách, že v podstate tam sa vyvíjal dosť aj tlak na porovnávanie sa a nejaká vlastne úzkosť z nestíhania, problémy so spánkom, s tým, že veľmi veľa proste opýtaných, alebo teda účastníkov týchto diskusí si pýtali niečo také ako digitálny detox, ale sami priznali, že niekedy to, že odložiť ten telefón na nejaký čas, či už je to na hodinku denne, alebo na celý deň, alebo na celý víkend, je pre nich veľmi náročné, že možno by aj chceli, ale proste stále tam je takéto niečo. Možno by sme mohli spomenúť vlastne FOMO, ale k tomu sa dostaneme trošku neskôr, že stále tam je takéto niečo, čo ich tak ako keby núti alebo volá vlastne k tomu telefónu. Takže to bolo také zaujímavé. Dobre, ďakujem. Ďakujem, Matej. No, dostali sme sa k časti duševnej pohody a nepohody. Na toto sme sa pýtali aj vďaka Eduma kartám, ktoré vlastne pomáhali trošku otvárať tieto témy. Veľakrát to boli aj také neuvedomené veci, takže Eduma karty ako taká aj vizuálna pomôcka vlastne pomáhala im naštartovať takéto premýšľanie o tom, že kedy sa teda cítim v pohode, kedy v nepohode a čo v tom online svete mi to spôsobuje. V podstate my sme to už aj spomenuli v tom predošlom, že tie zdroje pohody súvisia so zábavou, s relaxom, nachádzaním motivácie, povzbudením, nachádzaním užitočných obsahov a takej tej podpory alebo toho dobrého pocitu z toho, keď sa cítim byť súčasť nejakej sociálnej skupiny. Z tých zdrojov nepohody to najsilnejšie bol naozaj ten doom scrolling, to, že som taký zhypnotizovaný, neviem od toho odísť, aj by som s tým chcel niečo robiť, aj si veľakrát hovorím, že mohol by som radšej sa venovať tým záľubám, na ktoré nikdy nemám čas, ale proste ma to tam drží a neviem, čo s tým. FOMO Matej spomenul, je to taký ten fenomén typický pre súčasnú mladú generáciu, teda strach z toho, že niečo zmeškám a je to taká neustála potreba kontrolovať si notifikácie, stále mám ten pocit, aby mi nič neuniklo. Keď teda sa mladí ľudia nejako aj dlhodobo sú vystavení pôsobeniu nejakých negatívnych vplyvov v online priestore, môže sa to prejavovať potom aj v rôznych nepríjemných úzkostiach, až takej depresii. Môžu pociťovať osamelosť, keď práve sa nevedia akoby začleniť medzi ostatných, ale možno aj v zmysle toho porovnávania sa s nedosiahnuteľnými ideálmi. My sme sa počas tých našich diskusí snažili tú debatu držať skôr pri tých ľahších témach. Keď sa nám vyskytlo, že niekto naznačoval nejaké naozaj už vážnejšie veci, či už súvisiace s nejakou kyberšikanou, alebo teda nedaj Bože aj s nejakými myšlienkami na ukončenie života. Tam sme boli veľmi opatrní, aj z toho dôvodu, že keď pracujete s takou veľkou triedou, tie možnosti, ako otvoriť tému viete, ale tie možnosti, ako ju uzavrieť a ako ošetriť tých všetkých účastníkov, tá vaša pozornosť proste tam má príliš veľa bodov, na ktoré sa musí sústrediť, takže v tomto sme boli veľmi opatrní a tak my sa to snažili trošku tak individuálne poriešiť, alebo potom teda aj spätne so zástupcami škôl a teda upozorním na to, že možno je tam nejaký vážnejší problém, ktorému sa treba venovať. No, vrátim sa ale späť ku zdrojom nepohody z pohľadu mladých. Už som hovorila, porovnávanie sa, pretvárka, falošnosť, ten pocit, že nič už nie je reálne, neviem, na čo sa mám spoľahnúť, komu môžem veriť, alebo až teda to, že vlastne na tom internete vlastne nič nie je reálne. A o to viac ešte asi toto môže vybublať aj vlastne s tým častejším a častejším využívaním rôznych AI nástrojov, ktoré teda tú realitu veľmi dobre začínajú simulovať. No a v poslednom rade je to aj fyzické zdravie, takže vyslovene
to, že keď sa neviem otrhnúť, aj nekvalitne spím, aj som unavený, bolia ma až oči a môže sa to vlastne pretaviť až do toho, že nie som schopný sústrediť sa. Tým, že tie online obsahy sú také rýchle, môže sa mi až zdať, že potom ten bežný offline svet je vlastne hrozne nudný a vlastne neviem ani, čo si tam mám počať, keď mám zrazu nejako viac času. Dobre, tu by som ešte možno spomenula aj také konkrétne strachy zo škôl, čo som si tak vypísala. Akože vlastne na tom slajde vidíme to také zosumarizované, ale spomínali vlastne žiaci niečo také, že ich strašne vie vydesiť už len, ja neviem, nejaký hoax, ktorý vidia napríklad o pavúkoch, ktorých oni majú fóbiu, alebo nejaké, že ich veľmi vyrušuje napríklad aj rôzne stereotypy o rôznych skupinách, o minoritách a podobne, normalizácia zlého správania, hate speech. A potom tu bolo aj vypichnuté práve také nedorozumenie so staršou generáciou, ktorá akoby nechápe a ani ich nezaujíma, čo si tí mladí myslia. Tak, môžeme ďalej. Možno na margo toho, čo som predtým spomenula, tiež vlastne je to jeden zážitok zo školy, kde bola to taká stredná odborná škola v Bratislave, nebudem presne menovať, zväčša tam boli chalani a keď sme prišli, tak niektorí ani nemali veľmi záujem sa zapájať, niektorí aj odišli zo začiatku, ale potom tí, čo zostali, tak to bolo strašne pekné, lebo dávali nám najavo, že konečne sa niekto aj zaujíma, čo si myslia, konečne sa ich niekto pýta na tieto veci. Povedali, že o týchto témach doteraz nemali nikdy možnosť hovoriť a volali potom ešte kamarátov z iných tried, tak to bolo vlastne, že fakt to bolo to citeľné, že videli sme, že naozaj je to dôležité hovoriť o tých témach a nielen v školách, ale aj v rodinách. Že pýtajú si to tí mladí. Dobre, no. Tu máme vypichnuté také nejaké zaujímavé riešenia pre viac pohody. Prvé také, čo vlastne bolo takéto najzákladnejšie, je, že však sa to dá aj vypnúť a hlavne u tých mladších detí, teda od tých 7-akov, tam ešte často zaznívalo aj to, že rodičia majú tie rodičovské kontroly. Oni síce hovorili, že oni už to vedia obísť, ale že boli takí blahosklonní, že akože urobia tým rodičom radosť a že však vlastne to je aj dobré, že ich držia v nejakom rozumnom rozpätí, takže bola to taká kombinácia, že rodičia ešte tam dohliadajú, ale oni vlastne s tým aj súhlasia, alebo si uvedomujú, že je to pre nich dobré. No ale potom spomínali aj také tie stratégie vyslovene takého manažovania toho obsahu, kedy buď si teda posilujú a lajkujú tie veci, ktoré sa im páčia, naopak teda blokujú si to, čo nechcú, aby im chodilo v rámci algoritmov. No, pôjdem cez ukotvenie v realite, lebo to bolo vlastne aj takéto najpodstatnejšie, že keď sa s niečím takým naozaj nepríjemným stretnem v online svete, tak to, čo mi naozaj pomáha, je to, čo mi pomáha aj všeobecne, čiže to ukotvenie v reálnych vzťahoch, podpora v rodine, medzi priateľmi, ale aj také tie veci, že idem si vtedy zabehať, pustím si nejakú hudbu, ktorá proste mi zmení náladu, alebo sa teda dobre aj najem, alebo spomínali aj také veci, že jednoducho, keď si uvedomím, že nejaký obsah mi robí zle, tak idem niekde inde, kde treba viem, že je nejaký zábavný obsah, kde sa mi zmení tá nálada a kde je to bezpečné. No, potom tu boli nástroje na správu času, tých je veľa, na vypnutie notifikácií, plánovanie prestávok. No a vrátim sa ku tomu bodu 2. To bolo zaujímavé pre nás, že keď sme hľadali riešenia, to sme robili takú aktivitu, kedy oni mali identifikovať, čo ich najviac páli a že ako by to videli. A tu sa nám často vlastne ukazovalo, že oni si tak volali po nejakom takom riešení zhora, ktoré by mali, že vlastne ten obsah by mal kontrolovať ten poskytovateľ služby, alebo možno nejaký štát, alebo proste niekto zhora. A že vlastne uvedomovali si, že tieto riešenia by možno ich obrali o súkromie, ale
boli ochotní to urobiť, čo bolo pre nás zaujímavé, že boli až ochotní ako keby sa toho vzdávať. Samozrejme nie všetci, ale objavilo sa to relatívne často. Dobre, môžeme ďalej. Mhm. Tak áno, to som zase Tak ja. čo? Mhm. Mm, Čiže vlastne, čo bolo také naozaj, opäť, že z čoho ja som bol, čo som sa nad tým nikdy tak nezamyslel, tak ako by si možno veľa ľudí mohlo myslieť, že práve to, že OK, že proste sme presýtení toho online svetu, je toho strašne veľa, tak práve pre nich je to, že ak sa oni z toho online sveta odpoja, tak práve to je to, čo im spôsobuje tú nepohodu, že proste pre nich je lepšie, ak v tom online svete zotrvajú a vlastne všetko si skontrolujú a všetko majú pod dohľadom, kde sa vlastne práve dostávame presne k tomu efektu alebo teda fenoménu, alebo ako to nazvať FOMO, teda nejaký fear of missing out, respektíve strach z toho, že o niečo prídem, ktorý spočíva vlastne práve v tom, že oni chcú dobehnúť všetko, čo zmeškali, chcú mať proste naozaj prečistené všetky notifikácie, musia byť o všetkom informovaní, všetky storky na Instagrame polajkované, všetky príspevky, ten bol tam. A vlastne práve to, že oni keď nemajú ako keby naplnené tieto potreby, alebo ako to nazvať, tak práve to je to, z čoho oni potom častokrát bývajú nervózni. A vlastne boli napríklad aj také prípady, kedy vlastne vraveli, že napríklad sa budia v noci, aby akože hej, sporadicky skontrolovali telefón, či náhodou nie je niečo nové na sociálnych sieťach, takže to bolo také veľmi až možno alarmujúce za mňa, že naozaj dokáže ten telefón ich do takejto miery ovplyvniť, že ešte by som napríklad pochopil, keď sa naozaj zabudnem, ale keď proste vidím, že sa budím kvôli tomu telefónu, tak to je také, to bolo pre mňa veľmi zaujímavé. Takže tak ďakujem, môžeme ísť ďalej. No, aby sme akoby uzavreli aj tú predošlú časť a premostili k ďalšej, tá sa týka takého kľúčového posolstva a to je, že to, čo je potrebné v tejto ére, je nie sa utekať k životu pred mobilmi alebo pred online obsahom a online svetom, ale je to vlastne taká tá potrebujeme pestovať si schopnosť rozoznávať, čo je pre nás ten dobrý a kvalitný obsah od toho nekvalitného, rozoznávať pravdu od manipulácie a podporu od toxicity. No, v tejto časti sme sa teda dostali ku tomu, ako sme zisťovali, že ako tí mladí ľudia vlastne vedia narábať, alebo ako rozoznávajú, čo sú to hoaxy, čo sú to dezinformácie, čo sú to tie znaky, ktoré by si mohli všímať. Spomínala som to teda aj v úvode, že robili sme to formou tých plagátov, ale niektorí to robili aj tak, že zložili básničku, niektorí nám aj spievali a podobne. A potom sme vlastne, to bol ten odrazový mostík k tomu, že sme o tom potom vedeli ďalej debatovať a snažili sa pomenúvať, že čo sú to tie znaky. A potom takisto, že kto to asi prečo šíri nejaké hoaxy, dezinformácie, čo tým sleduje, čo mu to prináša. Na druhej strane, ako to zapôsobí na toho príjimateľa, ktorý si niečo také prečíta, alebo sa to odniekiaľ na ňo vyvalí. No a teraz vlastne na konkrétnych plagatíkoch, ktoré povznikali, ktoré boli fakt čarovné, veľmi sme sa na tom zabavili, si môžeme aj vlastne popísať také tie hlavné znaky, o ktorých sa možno, že viete aj vyrozprávať s vašimi žiakmi alebo deťmi. Takže no prvé také, ktoré tu máme vytiahnuté, sú nejaké také jazykové preklepy, gramatické chyby, všelijaké také spomolené slova, prehnané výrazy, využívanie veľkých písmen, nadprodukcia, výkričníkov, otáznikov a skrátka interpunkcie. Takže to je možno, že také prvé do očí bijúce. Môžeme ďalej? To bol teda taký veľmi zábavný hoax vymyslený o takomto novom páre.
to, čo sme si tam všímali, na tých plagátoch zväčša tie decká uvádzali aj viacero tých znakov a vlastne potom nám ich popisovali, že ako ich tam dali, alebo aj tí ostatní vlastne ich komentovali potom, že čo si tam všímajú a čo je vlastne to do očí bijúce, ale niekedy to nie je teda také zjavné a samozrejme s pokročilejšou technikou to bude čoraz ťažšie, ale stále teda sa môžeme byť obozretní aspoň v tom smere, keď vidíme, že pri nejakej správe chýbajú zdroje, alebo sú to rôzne také vágne odkazy na no-name expertov, alebo na nejaké štúdie, ktoré si nevie človek overiť, alebo potom sú to aj také tie, akože ten častý znak, ktorý môže padnúť do oka, sú to také nedôveryhodné prípony pri adrese nejakého webu, alebo správy, ktoré napodobňujú tie dôveryhodné médiá, ale teda dajú sa odlišiť, že to nie je to isté. Môžeme ďalej. Emocionálna manipulácia, čiže buď to je nejaké strašenie, alebo hnev vyvolávajúce správy, alebo naopak môžu to byť aj také tie pozitívne emócie, ktoré ale sú vyvolané s cieľom manipulovať, ako teda nejaký súcit, nadšenie a podobne. Ďalej. Ďalší taký znak, senzačné šokujúce titulky, tiež aj aspoň so 4 vykričníkmi samozrejme. Nejaká správa, ktorá pôsobí hneď na prvý pohľad veľmi neuveriteľne. Ideme ďalej. Áno. Obsahové signály, áno, tiež je to takéto jednostranný pohľad na problematiku, absencia kontextu, teória sprísahania, to je veľmi časté, akože tvrdenia typu, že toto vám zamlčali, všetci o tom mlčia a podobne, čo často ešte podtrháva aj taká tá neuveriteľná grafika, ako veľmi pekne je aj na tom plagáte Poistite sa proti chudobe. Ďalší plagát, neviem, či to dobre vidíte, tam bolo vymyslený hoax, ovocie je jed. Ten sa zase odvolával na teda fantastickú nejakú štúdiu, ktorá to dokazuje. Môžeme ďalej? Áno, ono sa to tak prelína, ale teda ďalším takým znakom sú aj tie vizuálne signály, takže tiež, keď je vidno, že je to upravený obrazok, nízka kvalita, alebo to ani nesúvisí s tým zvyškom textu a podobne. V súčasnosti aj tá AI produkcia, ktorá ešte niekedy sa dá rozoznať, ale už teda v takých tých pokročilejších nástrojoch sa ani nedá, tak to už bude náročné. No a to už je akoby zatiaľ tak všetko, že určite by sme tu vedeli naplniť ešte čas aj na ďalšie 4 hodiny, ale snažili sme sa teda aj vás tu veľmi nevyčerpať a ja takto už poprosím Zuzku, aby teda premostila a povedala, že ako ďalej Eduma vlastne aj naložila s tým, čo sme zistili počas týchto diskusí. Ďakujem, Veronika, za slovo. Maťko, kľudne môžeš zostať zdieľať ty, dobre, už to nebudeme prehadzovať. Dobre. No, tak len tak v rýchlosti teda nadviažem, zostáva nám len posledných pár minút. Ako už spomínali Maťko a Veronika, tak ukázalo sa nám, že mladí nie sú teda len pasívni príjemcovia toho digitálneho tlaku a nie sú len tí, ktorí by na tom internete chceli byť a sú to takí tí tínedžeri, čo sú v odpore a hádajú sa s tými rodičmi, ktorí chcú ten čas nejako kontrolovať a nejako ich chrániť a tak ďalej. Oni sami by aj chceli a teda nie vždy úplne je to v ich rukách. Čo sa týka toho, kde ako oni hľadajú alebo môžu hľadať pomoc, v podstate dá sa to rozdeliť do takých 2 oblastí. Jedna tá oblasť je, čo sa týka nevhodného obsahu a keď sa im už niečo začne diať, či už, že ich niekto šikanuje cez internet, o tom online svete, alebo majú kontakt s nejakými, či už predátormi a tak ďalej, tak to vyhľadávanie tej pomoci určite je skvelé nezostávať v tom sami a najviac sa teda ukázalo, že sa teda kontaktujú s tými rovesníkmi. A teda tá druhá línia je, že ako im pomôcť vôbec už len s tým, že ako regulovať ten čas. Hej, že je prirodzené, že nie úplne proste je to v ich rukách
a to prostredie, ktoré teda môže byť pre nich podporné, môže byť rodina, môže byť škola. Vlastne školu, ktorú oni identifikujú ako prostredie, na ktoré by sa obrátili a ktoré by považovali za podporné, kde by dokázali cítiť bezpečný priestor, by bol taká škola, ktorá by bola vnímavá, mala by záujem, bola by citlivá proste k ich potrebám a k ich prežívaniu a vnímali by, že je tam priestor pre vypočutie a prijatie. A taká škola, v ktorej sa hovorí o takýchto témach, kde sa hovorí aj o psychohygiene, o diskusie rôzne, o tematike duševného zdravia. Takže toto napríklad vyšlo priamo z mladých ľudí. Keď už samozrejme sú náročnejšie situácie, tak, a to vieme, že to je všade vlastne, že decká majú dostatok informácií o tom, že sa môžu obrátiť aj na odborníkov v prípade už náročnejších situácií. Môžeme ďalej. Ako môžeme tieto informácie, vlastne všetko to, čo sme zistili, využiť? Je tu taká vec, že samozrejme máme rôznorodosť alebo rozdielnosť tých pohľadov na online svet a častokrát my, dospelí, máme skôr takú tendenciu mať nejaký strach alebo nejaké konkrétne postoje, hej, že zase je na mobile alebo bože, koľko tam trávi toho času a tak ďalej. A to je akoby jedna stránka veci, ktorá sa samozrejme nedá opomenúť a potom druhá stránka veci je, že je to tu fenomén doby, je to tu, nedá sa tváriť, že to tu nie je a tým, že vlastne budeme prehovárať a vykračovať k tým našim mladým tínedžerom alebo teda deťom z miesta toho nášho strachu, tak tým sa vlastne nebuduje vzťah, ale buduje sa priepasť, alebo teda tvorí sa priepasť. Takže čo nám z toho vyšlo, ako aj deti hovorili, že vlastne keď cítia akoby v rodine akoby len tú kritiku, len tú hádku, tak oni automaticky idú tínedžersky do takého toho odporu a chcú si udržať ten svoj priestor, hoci niekde vzadu oni vedia, že ten rodič nechce zle, že oni vlastne sami vedia, že by aj potrebovali s tým pomôcť a tak ďalej. Takže čo nám z toho vyšlo, odporúčanie určite hľadať cestu práve cez tie vzťahy a vnímať a počúvať vlastne hlas tých mladých, a nevidieť ich teda len cez tie čísla a cez teda vnímať ich slova, prežívania, ich potreby a vlastne tento ich hlas nám prináša vlastne taký neoceniteľný pohľad na to, že ako oni sami nadávajú správu, že ako ich ten digitálny svet formuje v dobrom aj v zlom. A takisto vlastne nám vyšlo, že teda v deckách týchto mladých je veľký potenciál na rozvoj tej odolnosti aj snahou, tú sebareguláciu a vytváranie z toho zdravého vzťahu k tým technológiám. Preto je taká výzva vlastne pre nás dospelých, či už sme z pozície učiteľov alebo z pozície rodičov, že poďme ich to teda sprevádzať nie teda tými zákazmi, ale teda hľadaním toho porozumenia, nie nejakým strašením, ale práve naopak podporou. A teda to najdôležitejšie je vlastne, že pri tom vytváraní akoby tých podmienok poďme ich k tomu prizvať. Ne? Že môžeme s nimi o tom rozprávať a oni potom úplne inak budú sa stavať k tým dohodnutým, môžeme to nazvať dohodám, nie pravidlám alebo zákazom, ale k tým dohodám a už to je niečo úplne iné, ako keď to vychádza z miesta príkazu, zákazu. Môžeme mať ako ďalej. Ďakujem. To, čo môžeme robiť ako rodičia, tak samozrejme v prvom rade nemáme instantný návod, že 3-4 od dnes alebo od zajtra sa to všetko zmení. V každej rodine už je rozbehnutá nejaká dynamika okolo deviceov, okolo toho, koľko to dieťa na tom internete je, aké sú reakcie v prípade upozorňovaní od rodičov a tak ďalej. Takže určite je to trať, cesta na dlhú trať a treba byť v tom trpezlivý aj voči sebe a malými krôčikmi vlastne zakladať to približovanie sa vlastne k tým mladým cez budovanie dôvery, cez to, že vnímame a pozorujeme vlastne ich, zaujímame sa o to, akým obsahom sa vedujú na tom internete, pýtame sa ich a spolu o tom diskutujeme. Ako už tu padlo, v mnohých veciach je úplne super ich uznať ako expertov, aj oni sa môžu cítiť, že nie zo strany tých rodičov len ten strach a len tá kritika, že sú zase na tom internete, ale že sú aj videní, že čo skvelé na tom internete robia alebo dokážu robiť a že v niečom sú aj fakt dobrí. A takýmto sprevádzaním ich vlastne dokážeme postupne tiež učiť zodpovednosti. Môžeme ďalej. Pre
školské, takzvané teda formálne alebo neformálne vzdelávanie máme na internetovej stránke, ktorá je tu v prezentácii. Už teraz pre nedostatok času ani nebudem otvárať, ale viete si na ňu kliknúť, prezentáciu budete mať k dispozícii v maili a viete si tam pozrieť všetky metodické príručky, ktoré v rámci projektu vznikli a je tam teda príručka pre učiteľov, sú tam konkrétne námety, ako vytvárať rôzne typy aktivít s deťmi v školách, takisto je tam mini príručka aj pre pracovníkov s mládežou a peer lektorov. Peer lektor znamená teda rovesnícke vzdelávanie mladých, ktorí by v rámci školy chceli vytvárať vzdelávanie pre iných mladých, či už pre svojich spolužiakov, alebo pre svoj ročník, alebo pre iné decká zo školy. Môžeme Maťko ďalej. Ďakujem. Ešte čo sa týka školy, tak vy vlastne si môžete kľudne na vašich školách skúsiť zistiť, ako je to u vás. Môžete zistiť cez fokusové diskusie, presne také isté, ako sme my robili, takým istým spôsobom. Popis, návod na tie fokusové diskusie máte v tých príručkách, ktoré sú k dispozícii na našej webovej stránke, v tom linku vyššie. Viete otvárať s deťmi tieto témy na ranných kruhoch, môžete pracovať s emocionálnymi kartami, nemusia to byť Eduma karty, môžete pracovať aj s Dixit kartami, s akýmikoľvek, teda cez tie diskusie vlastne sa dostať k informáciám, že ako to majú vaše deti. Určite je veľmi dôležité podporovať, ak sú náročnejšie témy, aby to bolo podporené aj či už školským podporným tímom alebo psychológ, aby bol prítomný na takýchto diskusiách a tak ďalej. Do rôznych vzdelávacích oblastí, konkrétnych predmetov viete vlastne vložiť tieto aktivity. Napríklad môžem povedať konkrétne tipy. Na slovenčine môžete zadať esej, keď už prebehne napríklad diskusia, môžete pokračovať potom v rámci vzdelávacej oblasti Človek a spoločnosť, môžete na slovenčine zadať esej alebo slovú prácu, alebo opis osoby, charakteristika, napríklad ako vyzerá osoba, ktorá je zasiahnutá FOMom, napríklad na matematike, môžete pracovať so štatistikou, zo štúdie HBSC, môžu deti sa naučiť vyhľadávať informácie a z tejto štúdie urobiť potom následne, je to práca vlastne s dátami a následne urobiť nejaké tabulky, grafy a tak ďalej. Návrh napríklad na biológii dá sa premostiť, že čo spôsobuje toxický stres v tele človeka, čo spôsobuje s mozgom opakované sledovanie nejakých reelsov, krátkych videí, preklikávanie pozornosti, hej, krátke a rýchle uspokojovanie vlastne, znižovanie teda, čo je následok, je znižovanie reziliencie, frustračnej tolerancie a to má potom reálny dopad na správanie v reálnom živote, vo vzťahu. Toto sú všetko témy vlastne na diskusiu, dopaminová závislosť a toto kľudne sa dá prepojiť s občianskou náukou, kľudne to teda môžu byť predmety diskusí, alebo zároveň si môžete urobiť teda nejaký projektový deň, kde môže začať to formou diskusie, následne sa môže vytvoriť, tak ako sme my mali napríklad návrh na tvorbu plagátov, kde jedna skupina má vytvoriť prečo online svet áno a kompletne to má byť čistá propagácia prečo áno a druhá zase prečo nie. A toto sú vlastne konkrétne námety, akým spôsobom môžete pracovať. Poprosím ďalej. Pokračovanie vlastne tejto prvej línie projektu, ktorý sme vám tu dnes predstavili, pokračovaním bolo to, že sme teda zistili, že mladí fungujú v rámci tej podpory aj s rovesníkmi alebo so svojimi staršími kamarátmi, takže vytvorili sme ďalší akoby program, v ktorom z niekoľkých škôl z celého Slovenska sa zapojili mladí ľudia do rovesníckeho peer vzdelávania, kde aktuálne teraz v tomto čase, október, november, december, prebiehajú tieto aktivity, kde vytvorili rôzne druhy rovesnických vzdelávacích aktivít, či už to boli diskusie, ale aj iné, workshopy a tak ďalej. A toto všetko vám budeme predstavovať vlastne na druhom diseminačnom webinári, ktorý sa bude konať 13. januára o 16:30. Link na prihlásenie môžete nájsť na webe, v sekcii naše podujatia alebo v kalendári a tiež vám ho pošleme aj do mailu a teda bude vyslovene o tom, že ako mladí robia rôzne druhy rovesnických vzdelávaní na tému cesty k vnímavému kritickému mysleniu a takisto tam budú účastní učitelia, ktorí taktiež overovali rôzne druhy aktivít, vychádzajúce aj zo zistení, ktoré sme tu dnes prezentovali vlastne v ich praxi. Môžeš mať ďalej.
Tento projekt, obidve časti sa zrealizovali vďaka našim donorom, a to boli SKNIC, nadačný fond Telekom, nadácia Pontis, bol spolufinancovaný Európskou úniou a taktiež nadáciou Volkswagen Slovakia. Veľmi pekne ďakujeme za podporu a za to, že takéto úžasné veci sa môžu diať. A Maťko, môžeš dať posledný slajdík. A ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujeme za pozornosť a teda srdečne vás pozývame aj na druhý disseminačný webinár v januári. Ďakujeme pekne.